Ahojte, vítajte pri septembrových novinkách pre publisherov. Leto nám ubehlo ako si opäť prirýchlo, avšak dúfame, že ste si odniesli krásne zážitky s priateľmi a s rodinou a hlavne načerpali veľa síl. Budete ich totiž potrebovať, nakoľko sa nám blíži hlavná e-commerce sezóna každého roka. Poslednými letnými novinkami vás prevediem ja Zuzka a spolu so mnou Veronika. Ahojte, poďme sa teda pozrieť, ako to v Dognete v auguste vyzeralo. Celkový počet konverzií v sieti v auguste bol 76 227. Celkový obrat, ktorý ste priniesli e-shopom, bol cez 5 400 000 eur a celková výška provízií, ktoré sme vám vyplatili, presiahla 310 000 eur. V porovnaní s júlom ide o pokles v celkovom obrate, avšak o vyšší počet konverzií a taktiež o vyššiu výšku vyplatených provízií. To môže byť tým, že inzerenti sa vám snažia poskytnúť naozaj štedré podmienky vo svojich kampaniách a teda si dokážete zarobiť aj pri nižších hodnotách objednávok. Na celkovom počte konverzií sa odrazilo taktiež augustové spustenie maďarskej kampane Arukere Sohu, kde sa konverzia nepočíta ako dokončenie objednávky, čo je taký klasický model pri väčšine kampaní, ale počíta sa ako preklik z Arukere Sohu na e-shop niektorého z ich partnerov, kde si môžete ten daný produkt, ktorý inzerujú, zakúpiť. A teda je tu taký väčší počet konverzií a od tohto mesiaca, respektíve od augusta, uvidíte o 1000 alebo aj 1000 niečo viac konverzií v takýchto celkových výsledkoch práve kvôli tejto kampani. V auguste už tradične dominoval segment bývanie a nábytok, pričom jeho zastúpenie na počte konverzií a výške provízií aj naďalej rástol. Podiel tohto segmentu na celkovom počte provízií narastol o 2 percentuálne body a na celkovej výške provízií o 3 percentuálne body. V ostatných segmentoch vidíme iba minimálne zmeny, ktoré nepresiahli 1 percentuálny bod. Medzimesačné porovnanie konverzií potvrdzuje, že v auguste ľudia nakupovali viac nábytku a vybavenia do domácnosti. Počet konverzií v tomto segmente narastol až o 13%. A dokonca sú tu dve kampane, kde vidíme takmer dvojnásobný narast konverzií v porovnaní júla s augustom, a to Svetla24.cz a Houseland.sk. Nárast konverzií však vidíme aj v segmente zdravie a výživa o 4%, moda a krása o 3% a v segmente ostatné o 1%. Naopak, najvýraznejší pokles o 9% nás čakal v segmente šport a o 3% v segmente elektro. Hoci ľudia nakupovali viac objednávok, vybrali si lacnejšie produkty, menej produktov alebo využívali rôzne akcie a výpredaje, čo vidíme aj na poklese priemernej hodnoty objednávky takmer vo všetkých segmentoch. Výnimku predstavuje segment zdravie a výživa, kde priemerná hodnota objednávky narástla o 2 eurá. Najväčší pokles pozorujeme v segmente elektro, kde priemerná hodnota objednávky klesla o 12 eur a v segmente šport, kde klesla o 9 eur. Dobrou správou je, že hoci priemerná hodnota objednávky klesala, priemerná výška provízie napriek tomu stúpala. V segmente bývanie a nábytok narastla priemerná výška provízie o 38 centov a v segmente ostatné o 33 centov. Avšak v tých dvoch segmentoch, v ktorých sme videli aj najvýraznejší pokles priemernej hodnoty objednávky, vidíme aj pokles v priemernej výške provízie, konkrétne v segmente šport o 48 centov a v segmente elektro o menej 7 centov. Prvé tri priečky v rebríčku augustových skokanov obsadili zahraničné kampane. Na prvom mieste vidíme maďarskú kampaň fabulo.hu, ktorá je zameraná na fitness, zdravotné alebo masážne pomôcky s medzimesačným nárastom konverzií o 191%. Nasleduje poľská kampaň s modnými doplnkami timestore.pl s nárastom o 146% a lampisilumini.ro s nárastom o 134%. Ak vás úspech týchto kampaní inšpiroval, ale nemáte zatiaľ projekt na danom trhu, máme pre vás dobrú správu a to, že máme tieto kampane dostupné aj na českom a slovenskom trhu. V auguste sa nám rebríček kampaní, ktoré vám priniesli najväčšie zárobky, trošičku premiešal. Na prvom a druhom mieste vidíme už tradične Mebelix.cz a Mebelix.sk, avšak tretie bronzové miesto obsadila kampaň Svetla24.cz, ktorá sa sem prebojovala až z 8. júlového miesta. Vidíme tu taktiež Forhome.cz, Mall.sk, Forhome.sk a Mercury Market.sk. Do rebríčka sa vrátili kampane Vojo.cz a Svetla.sk a kampaň Môj nábytok.sk postúpila z 10. na 9. miesto. V auguste si traje publisheri zarobili nad 10 000 eur.
Pričom najvyššie zárobky vo výške cez 30 500 eur si odniesol publisher z kategórie Ostatné. Celý zoznam a najlepšie zarábajúcich publisherov nájdete v článku. Na záver pre vás máme niekoľko zaujímavých tipov na september. V Dognete považujeme vzdelávanie za veľmi dôležité a najmä v tak rýchlo napredujúcej oblasti ako je online marketing a preto sme veľmi radi, že existujú projekty ako Digitálna univerzita. Už 6. rok sa špecializuje na online vzdelávanie a o jej úspechu hovorí nielen niekoľko ocenení tejto výučby, ale najmä špecialisti z praxe, ktorých je viac ako 32 a ktorí teda túto celú výučbu zastrešujú. Tí vás vedia lepšie naučiť pracovať so SEO, vedia vám pomôcť, ako tvoriť obsah na sociálne siete, ako celkovo zlepšiť svoj obsah a copywriting, ale aj základy grafického dizajnu, PPC reklamy a mnoho ďalšieho, aby ste získali taký všeobecný a komplexný pohľad na online marketing, vďaka čomu môžete svoj affiliate projekt posunúť ďalej a samozrejme taktiež zvýšiť svoje zisky. Môžete si vybrať z 3 druhov štúdia, a to buď nejaké základné certifikované štúdium, alebo expert štúdium pre už ostrieľaných marketérov, alebo aj MBA štúdium, na konci ktorého vás čaká samozrejme medzinárodne uznávaný titul. A teraz sme si s Digitálnou univerzitou pre vás pripravili skvelú príležitosť získať ku štúdiu bezplatne konzultáciu s vybraným expertom a teda na vybranú tému úplne zadarmo. Stačí, keď pri registrácii na štúdium na www.digitalnauniverzita.sk zadáte do poznámky slovíčko Dognet a teda po úhrade štúdia získate túto konzultáciu úplne bezplatne. Takže určite smelo do toho, vrelo odporúčame. V auguste sme spustili niekoľko zaujímavých kampaní. Neprehadnite napríklad kampaň nabi.sk, čo je obľúbený e-shop s nábytkom a vybavením do domácnosti, ktorý je z jedným popredných predajcov v tomto segmente na Slovensku. V ich sortimente nájdete produkty pre všetkých, pre ľudí, ktorí hľadajú cenovo dostupné produkty, až po najnáročnejších zákazníkov. K dispozícii je provízia až 6% pre obsahových partnerov a 3% pre kuponové weby a cashbackové portály. K dispozícii je povolenie pre CSS partnerov a kvalitný produktový feed. Pribudli nám taktiež dve zaujímavé kampane s netradičnými konverznými modelmi. Obidve spolupracujú s viacerými e-shopmi, ktorých produkty si na nich môžete zakúpiť. A teda tu nájdete sortiment naozaj z rozličných segmentov, z rozličných oblastí, takmer pre každý affiliate projekt. Prvou je Allegro.cz, čo je česká kampaň, kde sa ako konverzia počíta objednávka, ale ako provízia sa nepočíta provízia z celkovej hodnoty objednávky, ale počíta sa ako 40% z provízie, ktorú Allegro účtuje e-shopom, s ktorými spolupracuje. Konkrétny príklad, ako takúto províziu vypočítať alebo čo môžete očakávať, nájdete samozrejme na karte kampane. V administrácii tu teda vidíte províziu za každý produkt zvlášť, a to aj v tom prípade, že viacero produktov bolo objednaných v rámci jednej objednávky. Avšak máme pre vás momentálne skvelé podmienky, a to až do konca októbra, kde ku každej objednávke dostanete bonus plus 5 korún českých. Automaticky sa vám pripočíta k jednému z produktov v rámci danej objednávky a navyše obsahoví partneri majú ešte jeden bonus, a to plus 1 korunu českú za každého nového návštevníka, alebo teda zákazníka. Druhou kampaňou je popredný maďarský porovnávač cien a produktov arukereso.hu, v ktorom nie je konverzia nastavená ako nákup, alebo teda ako dokončenie objednávky, ale ako konverzia sa počíta preklik z Arukereso.hu na niektorý z e-shopov, ktoré produkty inzerujú a na ktorých teda ten produkt môžete potom zakúpiť. Za takýto preklik dostanete 72% z hodnoty konverzie, ktorá je počítaná inzerentom na základe skutočnej ceny ponúkaného produktu. V oboch kampaniách sa provízie môžu zapísať až 24-hodinovým oneskorením, a teda aj na toto si treba dať pozor. Určite ich odporúčame vyskúšať, keďže je tam skutočne bohatá ponuka tovaru. No a to je od nás na dnes všetko. Prajeme vám úspešný rozbeh sezóny a prajeme vám krásne dni. Tešíme sa na vás zasa o mesiac. Ahojte.